Slovenska, tak v dobrom samozrejme. Závidím ľuďom toto bývanie na takýchto tichých miestach. Odláhlých domček, zakrytý lesom. Nádhera. Máte kľud. Pokiaľ vám tam nechodia takíto exoti, ako dneska ja. Po keškách. No, veru, že sa k nej aj blížime. Pozrieme atribúty. Alebo nápovedu. Pred pivnicou vľavo pod skalou. Hľadáme pivnicu. A kde tu je pivnica? A som v koncoch. Tady cesta končí. Je nejaká pivnica. Je to obohnané letivom. Takže idem hľadať ďalej. Teda už som zo pár kešiek odlovil, ale taký svoj postreh, sen prísť počas leta, to musí byť teda záhul. By som to možno odporúčal riešiť takto na jeseň alebo na jar. Toto tu musí byť dobre zabujnené. No dobre, dosť šomrania. Tu je pivnica. Ideme hľadať kameň. Kešku som našiel. Super. Sú tu aj nejaké kolieska. Ďakujem veľmi pekne. Kolieska vyčenžujem. Hop. Beriem kolieska týchto kešerov. Ďakujem. Pozrieme sa, čo tu máme. Áno. Takže na oblátku tu nechám takéto dve. OK. Hádam ich sem nejako dáme. Opäť som troška musel pozrieť do mapy. Podrobnejšie si pozrieť prístupovú cestu. Takže popri Pletive by sme sa mali dostať až hore na kopec. Ja nahliadnem do aplikácie, či sa vôbec k tej keške približujeme. Aha. Čiže ideme dobrým smerom. To je hlavné. To je hlavné. OK, takže kešku som našiel, je to takáto mikropetka alebo petka, alebo ako chcete, idem sa zapísať a preskúmame okolie.
No tak sem sa nedostanem. Toto tu je ťažko oplotené, ale teraz ja vidím miesto, kde si oddychnem. Krásny posed, tu je jeden, tam druhý. Tak ja si na tomto otvorenom posede spravím prestávku. Paráda. V rámci prestávky čajík a tu som vám chcel ukázať, čo so sebou nosievam v lese. Vysielačka, perfektná vec. Často sa mi stáva, že stratím signál mobilný a táto vysielačka mi môže, ak to niekedy budem, nedaj Pane Bože, potrebovať, môže pomôcť. Takže tí, čo chodíte sami do lesa ako ja, okrem obranných a ochranných prostriedkov odporúčam nosiť takúto vysielačku. Perfektná vec. Takže posed zanechávam taký, aký som ho našiel. Odpadky som si po sebe popratal. Takže môžeme pokračovať ďalej. Krásne miesto. Vzadu sú domy na horizonte, na ostrej lúke. Tu dole je posed, taký ten zelený, čo som točil z toho posedu, kde som oddychoval. A dole sú dva krmelčeky. Tu je ďalší. A tu som našiel ďalší posed. Ten vyzerá, že má ešte aj nejakú striežku, alebo to už je taký zrútený. No neviem, no v každom prípade ďalší posed. Je to tu krásne. Toto je druhý okraj hradiska. Pozrieť, či tu zbadám nejaké stopy po kopaní. Toto bol zrejme taký výbežok na tom hradisku, odkiaľ bol krásny výhľad na Veľkú stráž. Čiže logicky to dáva zmysel. Je to tu také nahrnuté. No, krásny výhľad je odtiaľto dole. Krásny. Neviem teda, či tu je to tak vidieť, ale tu vyzerá, ako keby sa niečo kopalo. Tu také spadnuté tá zem. Ale keď je to teraz zapadané tým listím, tak to neviem na 100% potvrdiť. No, nič také zaujímavé som tu už nenašiel. Prešiel som to až tam dozadu. A je to tam už len zarastené a tam to schádza dole na tú lúku a ide to do takého lesíka, takže sa pomaly vraciam späť, skúsim cestou ešte čo to natočiť a dám tomu doma, dám nejakú solidnú podobu.